Beata s Petrom sa brali z veľkej lásky. Hoci boli veľmi mladí. Ona mala 20, on 19. Keď sa im narodil syn Kevin, nechýbalo im ku šťastiu už vôbec nič. Peter sa snažil zabezpečiť rodinu najlepšie, ako vládal. Vzal si hypotéku a kúpil malý domček v Cíferi. Aby ju mohol splácať, mal 2 zamestnania. Pracoval v zahraničí a neustále bol na cestách medzi Slovenskom a Rakúskom. To sa mu stalo osudným. Minulý rok v septembri sa vracal z práce domov. Auto šoféroval jeho kolega. Dostal šmik a narazil do stromu. Peter bol na mieste mŕtvy. Najbližší príbuzní sa s ním prišli rozlúčiť priamo na miesto nešťastia. Zástava Spartaka Trnava, pripevnená na strome, mala symbolizovať jeho ďalšiu veľkú lásku, ktorú mal okrem rodiny. Lásku k futbalu. Peter patril medzi skalných fanúšikov, ktorí sú silnou oporou bílych handelov na každom jednom zápase. Peter bol fanúšik dosť výbušný, by som povedal. Milovali sme futbal. Stále musel chodiť na futbal. Keď mal čas, tak do tej Trnavy na ten futbal, mal tam kamarádov, s ktorými sa stretol. Po Petrovej smrti prejavili skalní svoj veľký žiaľ nad stratou kamaráta hneď na najbližšom zápase. Chalani spravili veľkú zástavu, keď sa nikdy na teba nezabudneme. Potom zrazu bola minúta ticha. Mal tam všetkých kamarádov a tam sme sa chceli práve rozlúčiť na tomto derby. Nechali sme tu s Petrom srdce, všetko, čo v nás bolo, veľa energie. A teraz tú energiu by potrebovala moja sestra, aby sa vrátila späť do života normálneho. Som v Cíferi, blízko domu, kde niekoľko, ale žiaľ málo šťastných rokov prežili spolu Peter so svojou manželkou Bejkou. Mladá vdova Bea býva v tom dome sama s ich 5-ročným synom Kevinom. Blíži sa ročné výročie úmrtia jej manžela Petra. Ona nevie, že ja v tejto chvíli idem za ňou a samozrejme tým pádom nevie, že niekto jej blízky by jej chcel trochu spraviť radosť a zmierniť jej žiaľ. Dobrý deň. Ideme k Beátke, hej? No, ona tuto vedľa býva. Vy ste... Rodičia. Je Beatkyny. Beatkyny rodičia. No. A je doma Bea? Je. Môžem tam ísť, hej? No tak... Aj. Dobrý deň, Bea. Bea, ja sem idem z jednej takej novej relácie, z relácie Modré z neba. Alebo niekto by ti chcel spraviť radosť a možno trošku zmierniť tvoj žiaľ. Myslíš si, že by... Nech sa páči, ale kto? Som mohol vstúpiť dnu? No. Počkaj teraz. Som mimo teraz. Ponúknem vám niečo? Nie. Nechcem nič. Chcem sa porozprávať s tebou trošku. V tých 2 fotkách je kto? Môj muž, Peťo a syn Kevin. Je to vlastne takmer rok, čo sa stala tá nehoda, že? 27. septembra bude rok. Najťažší z celého života. Čo je najťažšie na tvojom živote za ten rok? Byť sama, bez neho.
A ísť všetkým sama. Starať sa o rodinu, čo mi zostal už iba syn. Aký mali tí dvaja chlapi tvojho života, ktorí sú tam na tej fotke, vzťah? Dobrý. Športoví obidvaja. Venovali sa športu a mali sa v ňom videl. Povedz mi, čo to tu všetko máš v tej izbe. Toto je napríklad čo? Futbalistické. Všetko futbalistické tu máš? A to kto ti to tu podával, všetky tie futbalistické veci? Chodievaš hrávať futbal? Chcel by si byť niekedy veľký futbalista? Kevin mal koľko rokov, keď sa toto stalo pred rokom? 4. Mal 4, teraz má 5. V decembri mal 5. Ako si to uvedomuje toto dieťa? Ako ono zvládlo, alebo možno zvláda, alebo nezvláda tú stratu rodiča? Uvedomuje si to? On ako na 5-ročného chlapca je veľmi dobrý. A hneď to pochopil. Možno je to blbé, keď to tak poviem, ale on je šťastný, že je s Ježiškom, že mu pomáha. Je deň za ten rok, kedy by si vstala a nemyslela na neho? Najlepšie na tom je, že mne sa stále o ňom sníva. Ja mám každý deň sny o ňom. A ja sa ráno zobudím a teraz rozmýšľam, že kde som a čo sa stalo. Mne sa každý deň o ňom sníva. Niekedy sú to zlé sny, niekedy sú to normálne sny, ako žijeme ďalej. Akurát hovorím, že to je také zvláštne, že v noci za spánku som s ním a cez deň s ním nemôžem byť. Mika, ja tu mám pre teba takú pozvánku a je to teda vlastne nielen od nás, ale teda aj ešte od niekoho iného, tak nech sa páči. Okay. Bea, viem, že sa veľmi trápiš a viem, že ti nedokážem splniť tvoju najväčšiu túžbu, ktorú je vrátiť ti Peťa. Jediné, čo ti môžem dať, je pokúsiť sa vrátiť ti silu, prežívať radosť zo života. Že kvôli malému Kevinu príde preto prosím do štúdia na nakrúcanie relácie Modré z neba. A všetko ostatné sa dozvieš tam. Tvoj milujúci brat Marian. Príjmeš to pozvanie do štúdia? Určite áno. Lebo chceli by sme dať hold a úctu tvojmu manželovi ešte s niekým iným. Ja som to takto nikdy nechcela, aby to takto bolo. Ja viem, to nechcel si nikto, že? Čo by som všetko radšej za to dala ešte jeden deň s ním. Angelučku, strážničku, opatruj mi dušičku, aby bola čistá pre Ježiška Krista, aj pre môjho tatinka.